bratia a sestry, môžeme si otvoriť naše Biblie, Božie slovo, opäť v Zjavení Jána, v 2. kapitole. Zjavenie Jána, 2. kapitola, od 8. po 11. verš. Od 8. po 11. verš. Môžeme z úcty k tomuto Božiemu slovu povstať. Anielovi cirkvi v Smyrne napíš. Toto hovorí prvý a posledný, ktorý bol mŕtvý a ožil. Poznám tvoje súženie aj chudobu, ale si bohatý. Poznám i rúhanie tých, čo hovoria o sebe, že sú Židia, no nie sú, sú však synagógou Satana. Neboj sa toho, čo máš vytrpieť. Hľa, diabol niektorých z vás uvrhne do väzenia, aby ste prešli skúškou a budete sužovaní 10 dní. Buď verný až do smrti a dám ti veniec života. Kto má uši, nech počúva, čo duch hovorí cirkvám. Kto zvíťazí, tomu druhá smrť neuškodí. Toľko sčítania Božieho slova. Drahí bratia a sestry, budem pokračovať v kázaní na texty a témy zo Zjavenia Jána, kde sa venujeme posolstvám Pána Ježiša Krista siedmým cirkevným zborom. Som presvedčený, že tieto slova nie sú, alebo neboli určené len tým siedmým konkrétnym zborom na začiatku toho prvého tisícročia, ale aj pre nás osobne dnes. A myslím, že sme to mohli počuť aj, myslím, že pred mesiacom, keď sme sa venovali vlastne posolstvu do zboru v Efeze, kde bola hlavnou témou prvá láska a návrat k tejto prvej láske. A tam týchto kresťanov v Efeze Pán ich povzbudil za ich vytrvalosť, za ich námahu, za to, že mali množstvo služieb v tom zbore a že taktiež mali čisté učenie, že rozsudzovali falošných učiteľov. Ale karhá ich, hej, povzbudil ich, ale aj karhá ich za opustenie prvej lásky k nemu samému. A je zaujímavé si všimnúť, keď čítame týchto 7 posolstiev, že len do dvoch zborov Pán Ježiš dáva také posolstvo, kde nemá žiadne výčitky. Len 2 zbory zo 7 sú také, kde nemá žiadne námietky voči ním. A dnes je pred nami zbor v Smyrne. Minule bol zbor v Efeze a dnes je zbor v Smyrne. A to je jeden z nich, kde nemá Pán Ježiš žiadne námietky. A túto dnešnú kázaň som nazval takto. Posolstvo do cirkvi v Smyrne, povzbudenie v prenasledovaní. A možno, že je pravdou, že my zatiaľ neprechádzame nejakým tvrdým prenasledovaním, ako je tomu v mnohých častiach sveta, hej, kde kresťania zomierajú za vieru v Pána Ježiša. Ale môže to byť len otázka času, kedy my sa do niečoho takéhoto dostaneme. Hej. Takže by som vás chcel poprosiť, aby sme pozorne počúvali, pretože keď Pán Ježiš povzbudzuje, tak on dokáže skutočne povzbudiť. Smyrna v preklade to znamená Mirha. A je to dnešný turecký Izmir, toto mesto. Ešte stále existuje. A Smyrna bola veľkým a dôležitým mestom na západnom pobreží Malej Ázie. Toto mesto bolo známe najmä kvôli školám medicíny a vedy. Bolo známe aj kvôli tomu, že to bolo najkrajšie mesto v celej Malej Ázii. Bolo najkrajšie vybudované. A dôvod takéhoto blahobytu, pretože títo ľudia žili v blahobite, je ten, že toto mesto vždy v rímskych vojnách stálo na strane víťaza, čiže na strane Ríma. Toto sa ale veľmi negatívne prejavilo duchovne. Hej. Hoci materiálne tam bola prosperita, ale duchovne tam bol obrovský úpadok. Táto verná oddanosť Smyrny Rímu viedla k silnému kultu uctievania cisára. Len pár desaťročí po Jánovej smrti, keď vlastne toto napísal, len pár desaťročí potom, bol Polikarp
možno, že ste niektorí o ňom čítali alebo počuli, Polikarp, pastier zboru v tomto meste, v Smirne, bol upálený vo veku 86 rokov. Myslím, že takého starého brata alebo sestru medzi nami tu asi teraz ani nemáme, iba niekde inde. A bol upálený z toho dôvodu, že odmietol skloniť svoje kolená a uctievať cisár. Hej. Je známe, že aj mnoho Židov sa v meste ku kresťanom správalo nepriateľsky. A spomínam to kvôli tomu, lebo aby sme lepšie pochopili tie nasledujúce slova, ktoré pán Ježiš vlastne tam odkazuje. Čiže boli tam Židia proti kresťanom a ich prenasledovali. A taktiež bol tam silný kult uctievania cisára, čiže aj svetská moc prenasledovala kresťanov. Takže sa môžeme pozrieť na 8. verš. Anielovi cirkvi v Smirne napíš. Toto hovorí prvý a posledný, ktorý bol mŕtvy a ožil. A všimnime si, že pán Ježiš toto opäť hovorí anielovi, hej, ktorý má zodpovednosť za ten zbor. A ako som už spomínal naposledy, nepíše to skutočnému anielovi, hej, ale človekovi strážcovi, vodcovi alebo staršiemu toho zboru v Smirne. Aby to potom samozrejme komunikoval vo svojom zbore. Na začiatku svojho posolstva, na začiatku tohto svojho posolstva sa pán predstavuje a povie toto. Toto hovorí prvý a posledný. Nepovie, že toto hovorí Ježiš Kristus, ale prvý a posledný. Nie je pochyb, že sa jedná o vzkrieseného Ježiša Krista. Veď hneď za tým dodáva toto. Ktorý bol mŕtvy a ožil. Slovami prvý a posledný sa veľmi zretelne predstavuje takisto ako sám Jahve v starej zmluve. Prvý, ja som prvý a posledný. On je ten, ktorý bude mať nakoniec posledné slovo, keď bude súdiť všetkých. Nikdy pred ním nebol nejaký boh, nikdy nie je ani v súčasnosti okrem neho iný boh a ani nikdy nebude iný boh po ňom. Len on sám. A týmito slovami, prvý a posledný, akoby dával svoju Božiu pečať všetkému, čo sa chystá teraz povedať. Hej? Čiže dávajte veľký pozor, pretože toto hovorí Boh, nie nejaký človek. Hej? Teraz k vám nejde hovoriť len nejaký človek, ale Boh sám, ktorý je živý. A tento prvý a posledný bol mŕtvy. A tu sa chcem na chvíľku zastaviť. Tento prvý a posledný bol mŕtvy. Bol čas, kedy bol mŕtvy. Nie je to škandalózne? Pozastavili ste sa niekedy nad tým, že pán a stvoriteľ celého vesmíru reálne zomrel. A dokonca tou najpotupnejšou smrťou za teba a za mňa. Zastavili sme sa niekedy nad týmto, že prvý a posledný, Jahve. Vieme, že pán prešiel nesmiernym utrpením a zažil aj smrť, hej, umučenie a smrť. No víťazne vstal z mŕtvych. A v súvislosti s týmto celým, čo som práve povedal, v súvislosti s týmto faktom ich povzbudzuje. V tomto kontexte ich povzbudzuje. On sám si to zažil. Keď by ste chceli povzbudiť napríklad nejakých rodičov, ktorí stratili svoje jediné dieťa, a pritom by ste vy nezažili niečo veľmi podobné, tak asi len veľmi ťažko by sa vám hľadali slova, asi len veľmi ťažko by vás tí rodičia pochopili, ak by ste nezažili niečo veľmi podobné. Ťažko by taký človek uveril vašim slovám, že áno, rozumiem tvojej bolesti. A pán Ježiš tu píše, že ktorý bol mŕtvy a ožil, ktorý si prešiel tým veľkým utrpením smrti, ale potom vstal z mŕtvych.
Čiže on sám si tým prešiel a s hlbokou empatiou ich úžasným spôsobom posilňuje v 9. verši. 9. verš. Poznám tvoje súženie aj chudobu. Ale si bohatý, poznám i rúhanie tých, čo hovoria o sebe, že sú Židia, no nie sú, sú však synagógou Satana. Ako by hovoril, ja viem o všetkom, čím prechádzaš. A nie len viem o tom, ale sám som si tým prešiel a dokážem sa vcítiť do tvojich ťažkostí a do tvojich problémov. Zdá sa, že títo kresťania boli jednak utláčaní, boli prenasledovaní, ale aj trpeli chudobou. Hej. Tam píše pán Ježiš, alebo hovorí pán Ježiš, že si chudobný, ale si bohatý. Viete, keď vás niekto považuje za odpad spoločnosti, lebo takto to bolo, hej, je veľmi ťažké si v takejto spoločnosti nájsť prácu. A oni boli považovaní za sektu, ktorú považovali za nepriateľskú ako židovstvu, tak aj cisárovi. Hej. Proste zo všetkých strán bol na nich tlak, boli považovaní za odpad spoločnosti. A v dnešnej dobe by sme mohli povedať, že by sme boli odpadom aj pre oficiálnu cirkev, či už evangelickú, alebo katolícku, alebo tieto tradičné cirkvy, ale zároveň aj nežiadúci pre štát, že by sme boli ilegálna cirkev. Hoci dnes taký nie sme, nie je vylúčené, že sa v tomto našom živote ešte do toho dostaneme na zemi. Pán Ježiš takisto aj do tvojej situácie hovorí, tak ako do situácie v Smirne, že ja poznám tvoje, a môžete si doplniť, starosti s deťmi, doráňané manželstvo, pokušenia od diabla a sveta, výsmech pre moje meno a tak ďalej. Jemu to nie je jedno. On hovorí, ja to poznám, ja viem o tom, čím prechádzaš. A aj keď to nie je, aj keď to niekedy na prvý pohľad sa môže zdať, že ako keby mu to bolo jedno, ale nie je mu to jedno. A všimnime si, že do takejto biednej, nezavidenia hodnej situácie týmto kresťanom v Smirne pán povie niečo, čo nás môže prekvapiť. Hej, že si chudobný, áno, prechádzate chudobou a tam im hovorí niečo, čo nás môže prekvapiť. Ale si bohatý. Tak sú chudobní, alebo sú bohatí? V Kristovi sú bohatí. V ňom samom aj v nebeskom kráľovstve majú obrovské poklady, o ktorých sa nesnívalo dokonca ani cisárovi. A to je už čo povedať. Poznáme to známe slovo z Matúša 6, 19 až 20. Nezhromažďujte si poklady na zemi, kde ich zožiera hrdza a mole, a kde zlodeji vnikajú a kradnú. Zhromažďujte si poklady v nebi, kde ich nezožiera ani hrdza, ani mole, a kde zlodeji nevnikajú a nekradnú. To je nesmierne povzbudenie od pána, ktorý ich miluje a ktorý si ich vykúpil. On im jednoducho hovorí, že áno, tu na zemi ste chudobní, máte nedostatok, ale v nebesiach máte obrovské poklady. A on ich v tomto uisťuje, aby ľahšie mohli prejsť týmto obdobím chudoby a prenasledovania. V ňom majú poklady, v ňom samom, ktoré im nejaká vláda a nejaký človek nemôže vziať. Hoci by im vzali aj život, ale tieto poklady im nemôžu vziať. Ak niekto má naozaj hojnosť v pánovi, bude o mnoho ľahšie zvládať aj cez telesnú chudobu, keď bude prechádzať cez telesnú chudobu a nedostatok. A pán ďalej hovorí, poznám i rúhanie tých, čo hovoria o sebe, že sú Židia, no nie sú, sú však synagógou Satana. A v liste Rímskym 2, 28 až 29 je napísané, lebo Židom nie je ten, kto je ním navonok, ani obriezkou, a nie je obriezka viditeľná na tele, ale Židom je ten, kto je ním v skrytosti a obriezkou je obriezka srdca podľa ducha, nie podľa litery. To znamená, že v Smirne boli ľudia, ktorí síce fyzicky boli Židmi,
ale v duchovnom slova zmysle nimi vôbec neboli. Duchovne boli vlastne pohanmi, ktorí sa usilovali spolu s ostatnými neveriacimi zabíjať kresťanov a prenasledovať ich a vymiesť kresťanstvo z povrchu zemského. Títo Židia, ktorí odmietli pravého Mesiáša, sa stali rovnakým nástrojom v satanových rukách ako títo neveriaci alebo ako tento násilný kult uctievania cisára. Pán Ježiš tu používa snáď najsilnejšie negatívne slová na opis týchto Židov. Sú však synagógou satana. Toto neviem si predstaviť horšie pomenovanie nejakého ortodoxného Žida, ako keď by mu niekto povedal, že je súčasťou synagógy satana. Že nie sú Božou synagógou, ale synagógou satana. A synagóga mala byť miestom uctievania pravého Boha, počúvania jeho slova a služby jemu, no oni kvôli odmietnutiu Mesiáša a brojeniu proti nemu začali v skutočnosti uctievať satana. Počúvať jeho slova, jeho rady a slúžiť mu. Čím sa vlastne rúhali Božiemu menu? Rúhali sa tým spôsobom, že si mysleli, že tým slúžia Bohu, ale v skutočnosti tým slúžili satanovi. Božiemu najväčšiemu nepriateľovi. Aj dnes je mnoho ľudí, ktorí si myslia, že slúžia Bohu a ak zabijú alebo poškodia nejakým spôsobom kresťana. Hej, títo Židia si to mysleli, hej, že oni slúžia Bohu, ale v skutočnosti slúžili satanovi. Aj v dnešnej dobe sú takí ľudia. Napríklad každý radikálny moslim si to myslí. A nemuseli by sme ísť ani tak ďaleko do histórie, keď boli biblickí, znovuzrodení, skutoční kresťania upaľovaní na hranici inými kvázi kresťanmi, domnievajúca, že tým slúžia, robia službu Bohu. Hej. Ani by sme nemuseli ísť tak veľmi ďaleko do histórie. A chcem vám povedať, že najväčšie duchovné boje a najväčšie protivenstva môžeme čakať práve od tých, čo o sebe hovoria, že patria Bohu, že slúžia Bohu, že patria Kristovi, ale v skutočnosti sú duchovne kozlami, alebo ešte horšie, dravými vlkmi. Veľmi často to tak je. Keď svet zvonku tlačí na cirkev, na kresťanov, tak ešte viacej ich to pritlačí ku svojmu pánovi. Ešte viac primknú ku svojmu pánovi a to ich posilní. Ale keď niekto, či už znútra alebo z nášho stredu, na nás začne tlačiť a tým uplatňovať satanovú vôľu, je niekedy ťažké to včas rozlíšiť a môže nás to tým skôr zničiť. Ďalej pán Ježiš hovorí týmto kresťanom v Smyrne a aj nám v 10. verši toto. Neboj sa toho, čo máš vytrpieť. Hľa, diabol niektorých z vás uvrhne do väzenia, aby ste prešli skúškou. A budete súžovaní 10 dní. Buď verný až do smrti a dám ti veniec života. Pán ich povzbudzuje k tomu, aby sa nebáli utrpenia v tele, telesného utrpenia. On im už predtým zasľúbil, že bude s nimi po všetky dni až do skončenia sveta. O čo viac v utrpení pre neho samého, z lásky k nemu. Pán sa pre tých, ktorí sú sužovaní pre jeho meno, pre tých, čo skutočne nesú jeho kríž, dáva zažívať a spoznávať o mnoho intenzívnejším spôsobom, ako je bežné. A spomeňme si na apoštolov. Hej, tu máme niekoľko príkladov. Boli spútaní vo väzení a oni spievali chvály. Boli spútaní vo väzení a oni boli tak plní radosti, že spievali chvály, keď v tom sa ešte aj zem zatriasla. Alebo v 5. kapitole skutkov zbičovali ich a oni sa čo? Radovali, že boli uznaní za hodných trpieť pre jeho meno, znášať potupu pre jeho meno. Je to preto, lebo vedeli, že ich pán je v tom momente veľmi, ale veľmi blízko nich. Hľa, diabol niektorých z vás uvrhne do väzenia. Ďalej pán píše, alebo hovorí.
Samozrejme, že tým nemyslí, že to urobí sám diabol, hej, lebo to je duchovná bytosť. Ale použije, tento diabol si na to použije ľudí, ktorí sú pod jeho mocou, ktorí mu slúžia. A je až desivé uvedomiť si, že človek neposlušný Kristovi môže byť priamým vykonávateľom vôle diabla. Nemyslíme si, prosím, že toto sa už tých, čo sa nazývajú kresťania, vôbec netýka. Alebo že by sa toto týkalo len nejakých neveriacich. Ako som už spomínal, aj priamo vo vnútri zborov môžu byť kozlovia alebo dokonca vlci, ktorí neposlúchajú Krista a jeho ducha. A tým sa vystavujú pôsobeniu nepriateľa. Viete, každý človek je vedený nejakým duchom. Ak odmietneme byť aj my poslušní Kristovi v duchu svetom, tak nás začne viesť iný duch. Preto je tak nesmierne dôležité byť denne plnený Svätým duchom a učiť sa kráčať v Božej pravde. A ďalej im hovorí, že dôvod, prečo budete uvrhnutí do väzenia, je ten, aby ste prešli skúškou. Toto je dôvod, prečo Boh dovolí to, že diabol ich uvrhne do väzenia. Aby prešli skúškou. Ale prečo diabol chce, aby kresťania prešli takouto ťažkou skúškou? Prečo? Aká je jeho motivácia k tomu? On jednoducho chce, aby sa kresťania vzdali Krista. Aby ho zapreli a tým vlastne dokázali, že ich život, pozemský život, je pre nich vzácnejší ako ich Pán Ježiš. No Boh si aj takýto satanov nečistý úmysel používa na posilnenie a zmocnenie svojej cirkvi. Cirkev práve v čase prenasledovania v histórii zažívala svoje najväčšie duchovné prebudenie. Mnohí ľudia sa obrátili na svedectvo kresťanov pred svojou popravou. Že ľudia videli kresťanov pred svojou popravou, kedy so vstýčenou hlavou vyznávali Krista. Ľudia, ktorí skutočne trpeli pre vieru v Pána Ježiša, sú prepálení ohňom prenasledovania. To znamená, že viac ich telesnosti sa obrátilo v popol, ako v človeku, ktorý nikdy neprešiel takýmto ohňom prenasledovania. A toto je aj dôvod, prečo to všetko náš nebeský Otec dovolí. On satana nepustí ďalej, ako by bola Božia vôľa. Ale Boh to dovolí práve kvôli tomuto. Aby sme boli prepálení, aby sme sa možno zobudili z duchovného spánku. Aby to s nami zatriaslo. On chce, Pán chce, aby sme boli podobnejší Kristovi. Ďalej hovorí, že niektorí členovia v zbore v Smírne budú vo väzení sužovaní 10 dní. Čo to znamená, že 10 dní? Myslím si, že to nie je doslova 10 dní. To znamená, že ich uväznenie nebude trvať dlho. A buď budú prepustení na slobodu po kratšom čase, alebo ich pozemský život jednoducho ukončia a tým sa dostanú okamžite do Božej prítomnosti, kde im už nikto nikdy neublíži. A nebudú viac trpieť. A Pán ich ďalej povzbudzuje. Buď verný až do smrti a dám ti veniec života. Len ten, kto ostane verný do smrti, získa večný život. Nie tí, ktorí prejdú do pol cesty a potom odpadnú. Alebo Pána za prvú. A ja som čítal o viacerých kresťanoch, ktorí v stredoveku počas veľmi tvrdého prenasledovania zapreli vieru v Pána Ježiša Krista. A boli to skutoční veriaci. A títo ľudia, a viacerí boli, začali vnímať takú obrovskú váhu svojho svedomia, že začali hlásať Krista o mnoho usilovnejšie a smelšie. A potom tí istí ľudia hrdinsky položili svoj život za Pána Ježiša. Hej, hoci ho zapreli,
ale potom ich pán tak napomínal a také svedomie vnímali, že položili svoj život za neho. A víťazný veniec bol odmenou pre športovcov niekedy, dávno, ktorí získali vlastne prvé ceny. A tu sa jedná o veniec, víťazný veniec života. Chcem vám povedať, že v Kristovi sme všetci víťazmi. Nie vďaka našim zásluhám a schopnostiam, ale preto, že on sám na kríži slávne zvíťazil nad hriechom a diablom a svetom. A my sme v ňom, hej? Ak sme v Kristovi, ak sme v ňom, tak sme víťazmi. A z Evanjelií a zo zjavenia Jána je zrejme, že najväčšia odmena v nebesiach čaká pre verných. A to najmä verných až do smrti. Hej. Všetci verní dostanú odmenu, ale najmä verní až do smrti. Čiže najväčšia odmena čaká pre tých mučeníkov, ktorí stratili domy, polia, prácu, rodinu, zamestnanie a nakoniec potom aj svoj vlastný život. Kvôli oddanosti svojmu pánovi. Každého z nich však čaká víťazný veniec, ak vytrvajú až do konca. A posledné povzbudivé slova pre kresťanov v Smyrne, ktorým pán posiela toto posolstvo, znejú takto. Kto má uši, nech počúva, čo duch hovorí cirkvám. Kto zvíťazí, tomu druhá smrť neuškodí. Všimnime si množné číslo. Cirkvám. Toto duch hovorí cirkvám. Toto neplatí len pre tento jeden zbor v Smyrne, ale pre všetky prenasledované cirkvy na svete. Kto zvíťazí? Opakujem, že všetci, čo sú v Kristovi, sme víťazmi. Sú víťazmi. A to víťazmi nad smrťou, svetom, hriechom a diablom. A týmto ľuďom druhá smrť neuškodí. A v tom spočíva naše víťazstvo, že druhá smrť nám neuškodí. A v podstate hovorí toto. Mnohí z vás prejdú ťažkou skúškou. Budete prenasledovaní. Mnohých z vás dokonca zabijú. Ale to je všetko, čo vám môžu urobiť. To je všetko. Pán Ježiš hovorí svojim učeníkom v Lukášovom evanjeliu 12:4-5 toto. Ale vám, svojim priateľom, hovorím, nebojte sa tých, ktorí zabíjajú telo a ktorí potom nemajú viacej čo urobiť. Ale ukážem vám, koho sa máte báť. Bojte sa toho, ktorý keď zabije, má moc uvrhnúť do pekla. Áno, hovorím vám, toho sa bojte. Čiže živého Boha. Prvá smrť je len telesná. Tá prvá smrť je len telesná. Druhá smrť je to, na čom úplne najviac záleží. Pretože je duchovná, je nezvratiteľná a je večná. Druhá smrť je ten posledný súd nad hriešnikmi. Zjavenie 26 hovorí, blahoslavený a svätý, kto má podiel na prvom vzkriesení. Nad tými druhá smrť nemá moci, ale budú kňazmi Boha a Krista a budú s ním kráľovať 1000 rokov. Úprimne veriacich v Krista sa tento posledný súd už nedotkne. A preto sa nemusia vôbec báť. Prečo som povedal, už nedotkne? Ako by sa ich už dotkol? Pretože ich nespravodlivosť a hriech už bol odsúdený v Kristovi na kríži. Ak patríme Kristovi, tak my sme už boli na poslednom súde. Neviem, či ste si to niekedy uvedomili. Ak patríte Kristovi, tak vy ste už boli na poslednom súde. Náš prípad, náš hriech už bol prejednávaný a spravodlivo smrťou potrestaný. Neexistuje nikto iný, kto by ťa v tomto mohol zastúpiť okrem Krista. A kríž je, to sa chcem spýtať každého z nás,
je kríž aj tvojim miestom posledného súdu, kde svätý Boží syn zomieral za hriešnikov? Lebo ak jeho kríž nie je miestom tvojho posledného súdu, tak celá váha Božieho hnevu na tom druhom poslednom súde dopadne na tvoju hlavu. Kiež by sa to netýkalo nikoho z nás, čo sme tu. Amen.